Thank you.
najlepšie.
Ďakujem, že ste mi dali pravdu. Dobre, ďakujem. Ja by som sa, možno pri tej diskusii opýtal, ktorý si spomenúte, že niečo z toho, to znamená, bolo tu niečo podpúkané na odkúpenie, alebo ako to máte zmeniť? To znamená, že Úzka predávala určitú časť areálu, určitú časť areálu, ktorú si myslela, že mesto by potrebovať na chcela to predať niekomu, to je divno. A mesto vám to asi nereagovalo, ale na to reagovalo, na to možno sa vyjadrovalo. Čiže teraz to vypadá, že to stopli a že to budú pomôcť mesto sa pokopilo. Oni stopli ďalší predaj, to znamená, zase to pôjde asi cez hradbu, čiže mesto sa môže zapojiť v tom areáli do kúpy toho pozemku tam. Tak, pochopil? Dobre som to pochopil. Poviem asi k tomu. Nestačí mi len povedať, že či vieme aktívne a či potrebujete účasť poslancov, to znamená, či niekto z nás nie je ochotný s vami ísť do tej Žibúcky a niečo vyhľadať. Ideme na prehody majetku, my v podstate by sme mali povedať z tohto zastupiteľstva, že jednoducho vedeme to jedného za jednu podnieva. To znamená, že oni vedeme to za jedno euro všetko, aj na ten zvyšný pozemok a potom budeme si čo si robiť. Lebo oni nám ponúkajú, aby sme dostali za jedno euro skelety a pozemky za jedno a neviem, koľko tam ešte 5,8 zhruba za kúpnu cenu. My sme vyžiadali, alebo my sme listom požiadali, že chceme všetko za euro. A oni ten predaj stopli, to znamená, že asi sa bude debatovať, či nám to dajú za to euro, ale my musíme potom, keď budú rámci toho vznesenia. Ak to my budeme kúpovať, že ten náročný posudok, je to ako v podstate dobrá cena, tak si musíme hovoriť, že musíme koľko financií dať ešte na zastrešenie toho jedného skeletu, pretože tam už aj sú stromy. 30 000 eur. A bude vecná premena práva prechodu aj pre nás, na ten náš budúci pozemok, ako vedeme. Pán poslanec, zlučíš? Že a jakým spôsobom sa dostala nemocnica na podvúdsku? Zo zákona. Neuplatnením práva mesta na to, aby mohla zostať v meste. Áno, vtedy vykresovala politika 4 milióny prvnáko. Vtedy mesto do toho nešlo. Ja viem, že sa jedná o tú prístavbu alebo tú veľkú časť, áno, a že to jedno bolo vzduchlo ekonomicky, asi pre mesto nebolo, nie? Ja viem, ale že aj tie pozemky prípady, ja sa chcem... Dobre, ale ja viem to, že či sa dali aj... Že my sme odovzdali Dúdske za 1 euro, alebo obrazne povedané, kvôli tomu nedostávanú aj s pozemkami, nie? Štát neubral im mestu, bez toho tedy neubralo, tak to dávam Rusku. A prečo štát? Veď to bola z našich peniazí postavená. Nie, ale to je štát. Výborná otázka. Nemá to však vyhoď. Dobre, počúvajte ešte raz. Máme tu nejaký dôvod. Neviem, pán Vláda, čo mu chce si dať? Prepašte, ja som tiež dosť dlho, pán Rík ma predbehol, ostatní ma predbehli. A neviem, kedy sa dostane na mňa? Nechcem vedieť, čo musíš povedať, akému bodu, čo sa to týka? Pozemkovým úpravám.
pozemkové úpravy budeme riešiť majetkových prevodov, to si myslel, hej? Či chceš do rozpočtu zase? Ja všeobecne mám takú otázku, všeobecne. Všeobecne, no. Tak treba počkať. Tak počkajme. Tu nejaký program, pani poslanci, poďme. Čo sa týka hospodárenia, odklady boli zaslané, komisia bolo prejmávané, stanoviska sú, to teda v diskusie do vám odpovede, že hospodárenie sa páči. Hlavný prírod máte teda rozdávne toho príde kina aj z vystúpení, že? A potom ešte môžem sa prekúkladať, vlastne, že príde kina funguje po roka. Pol roka. V podstate za pol roka sme mali v roku 2012 sme mali 12 707 eur za pol roka. A v roku 2013 sme už teda mali 45 798 a teraz za 2014 za pol roka v podstate máme nejakých 37 872. Keď sa pokladáte, že potom sa dotácia bude nižšia? Viete čo, neviem čo bude do konca roka, ale v podstate teraz tento zisk je zo zákona sa musí vysporiadať s rezervným fondom. Ak sa nazbiera na rezervnom fonde viacej peniazy, tak sa môže po dohode a po odsúhlasení pre vás mesta sa tie finančné prostriedky môžu použiť aj na niečo iné. Takže keď sú tam v podstate naše prvé. Keď vás takto spovedám, tá strecha, ako to vyzerá? Strecha. Spokojný ste? Už dobre. Už dobre, už proste už aj vlastne aj tepelne, aj tak. Ale ja by som najskôr ešte na tieto lety. Všetky? Aj na tom poschodí, aj na prídomí? Aj my ste o zisku zrobíte to aj. Ale to bude dlho trvať. Prečo? Tam čo bude dlho trvať? Vyzbierať niečím? Z toho zisku. Hovorím, neviem, ako to bude. Lebo zase už tak je napríklad aj taká situácia, že v podstate to zariadenie má 30 rokov. Takže potrebujem tam, ja neviem, obnoviť, čo? Potrebujem dokúpiť do knižného fondu, že treba z tej prvom rade. My máme z projektov, každý rok robím projekt, ale je tam treba z nejakých, teraz máme 1000 eur, mali sme 500, mali sme 800, mali sme proste také nižšie sumy, alebo sme nemali aj nič, ale treba, už sú knižky, ktoré sú už staré, už sú upotrebované a potrebujem nakúpiť nové, aktuálne, ľudia, alebo teda študenti, pýtajú na vysoké školy. Takže tento rok sme chceli proste nejakým takýmto spôsobom si pomôcť. Ak tak, ešte neviem, ale uvidím, čo sa týka zariadení zvukových, teda nového ozvučenia prenosného. To tam v časti máme, ale bolo by treba ešte niečo poriešiť. Ja neviem, aj vnútorné zariadenie je už také, že by bolo treba niečo, ja neviem, nejaký koberec, my si síce svojpomocne proste riešime také, že maľovanie a také veci, ale by to bolo treba riešiť. Také normálne veci, hej. Aby, že keď niekto príde, tak aby sme proste, ja neviem, no nemáme napríklad na teplú vodu ani boiler, hej. Tak potrebujem pre vás aj takéto úplne triviálne veci. Ktoré sú úplnou samozrejmosťou. Ešte, že máme reštauráciu. A reštaurácie máte pozornúčiť? No, tak chodíme s tým. A je možné zohnať týchto vecí, čo si spomenú nejako spísať, čo si viete kúpiť z vlastných zdrojov, čo budete potrebovať nejakou formou, cez nejaké projekty, granty. My sme to videli trošku, toto je prvýkrát, čo nemáme to nikde uvedené, ani v tých materiálov som dočítal,
Tam som sa nedočítal, že potrebujete takéto veci. Lebo sme si to už vyriešili, tak no, svoj pomoci. Čiže ak neníme to dneska už riešiť, ja si myslím, že dneska... No, ale ja len to nepýtam peniaze, veď ja len hovorím. Ale bolo by to pekný systém na takéto veci, ako informovali, lebo je to zaujímavé, aby sme nevedeli, že vy okrem toho, že čo získate, viete reálne a skutočne platíte vo svojej vlasti, do vlastných zdrojov. To je, toto vie, že sa nájde. Toto je na rezervu. Táto si mám, aby nie na rezervu, ale uvidím, čo bude do konca roka. No, to ešte môžu, máte ešte plus minulého roka, a
z tej sumy sme potom ešte mali pokryť decembrovú výplatu a tam už sme potrebovali ešte, ako keby vlastne, vykázali sme strachy tomu, že mali sme pridelený rozpočet 4090, príspevky klientov boli vo výške 5645, lebo sme fungovali len 2 mesiace a u koncu roka 2013 sme mali celkovo asi 13 klientov, teda v decembri sme zobrali sme 6 a v priebehu novembra 8. No a naozaj snažili sme sa nevyhnutné materiálové náklady, teda na tovary a služby, to nevyhnutné, čo sme potrebovali k takému bezprostrednému fungovaniu, napríklad najviac nás potiahla trvárs kuchyň, alebo síce bolo tam technologické zariadenie, to základné ako, ja neviem, sporák, konvektorná, umývačka riadu, ale nič k tomu, aby sme mohli spustiť samotný proces varenia. To znamená, že všetok riad, všetky pomôcky k vareniu a vlastne na tú našu prevádzkovú činnosť. Takže to zariadenie, teda samotné to zariadenie bolo vybudované z pohľadu takého toho, z pohľadu potrieb pre klienta, že na tej izbe bolo takmer všetko, čo klient potrebuje okrem takých drobností, ako je zrkadlo, rôzne držiaky, kúpeľne, čo majú byť. Ale ako na prevádzku zariadenia to nebolo v projekte, na to, aby mohla fungovať kuchyňa, práčovňa, aby mohli zamestnanci pracovať, ja neviem, nejaké zdravotnícke pomôcky, aby mohli poskytovať tie služby, ktoré jednoducho klienti potrebovali. Takže to, tie materiálové náklady na celkovo na položku tovarí a služby, kde teda sú aj položky na údržbu a služby na tovarí, na energie, tak tam sme jednoducho minuli 11 491 eur. A z toho podotýkam, fakt to bolo, že sme nevyhnutne v tom období november, december potrebovali. A snažili sme sa teda kúpiť len toľko veci, koľko bolo potrebné, že teraz v roku 2014 sme dokupovali, ja neviem, ďalší 100 odieliar, lebo to bolo klientov. Dnešnému dňu máme 26 klientov. Samozrejme, určite je verejnosti známe, že nám pomerne veľa klientov zomrelo, hovorí 7, aj keď teda zlé jazyky hovoria, že 17. Ale ja viem, že pre laickú verejnosť je to ako dosť hrozné číslo, ale pre ľudí, ktorí robia so starými ľudí, tak vedia, že keď príde do zariadenia, ktorý má vyše 80 rokov, má opakovanú mozgovú príhodu, bol na oddelení, potom na LDH a nakoniec, keďže už ako limit poisťovňa, teda limit pre poisťovňu nemocnica vyčerpala, tak jednoducho príbuzní vidia, že to nezvládajú, tak aj keď nikdy neplánovali, ale rozhodujú sa pred domov a človek príde často ako veľmi zoslabnutý a k tomu aj ten presun do zariadenia, určitý stres, do akej miery to vníma, nevieme ho srdiť, ale asi vníma to, že niečo sa deje a že sa nevrátil domov. Takže jednoducho ten adaptačný proces býva taký, že je to normálne slavný, je to veľa rokov, sú tam viaceré diagnózy, že to končí smrťou. Mne to je ľúto, ja sama som nečakala, že až také vážne stane budeme hneď začať to prijímať. Dnes je taký trend, že kým sa to dá, tak to zvládajú rodiny, buď s pomocou opatrovateľskej služby, ktorá teda na mesto práve naozaj funguje vo veľkej miere. Aj keď sme začali fungovať, tak počet opatrovaných sa neznížil. Naopak, je porovnateľný, dokonca teraz v súčasnosti mám o pohľadne viac, ako to bolo na koncu roka. Takže, lebo je to lacnejšie. To je jednoznačný jeden z hlavných dôvodov je aj to. Pretože vedia ľudia, že teda tie služby, ktoré dnes sme pridali,
náhradu 290 eur, je určite jasné, a to nebude chcieť dnes to vo veľkej miere dotovať, že budeme musieť ísť do zvýšenia výhľadu. Verejnosť zviera nakoniec za štátny prostor, teda mám nižší. To je už vlastne otázka možno dvoch mesiacov, teda dvoch, troch mesiacov, keď sa o tom začne znova hovoriť, že ten štátny prostor sa zvýši. Tak, neviem teraz, ku čomu sa mám radiť, aby sme sa teda radili. My sme si pozreli vlastne prakticky, čo to máme, tieto čísla platia, hej, 4031. My sa ospravedlňujeme, že sme nedali k tomu kompletnejší rozbor, lebo zvykneme si na to, nabehneme na ten štandard, ktorý je, že teda sa budú podrobne robiť rozbory hospodárenia, ale tu máte prebytu vo výške, asi potrebujete spraviť tu isté usmyslenie čo do kultúry a schváliť to do rezervného fondu? Oni majú to za to vyžívanie finančných prostriedkov, ale oni riešili iba príjmy a výdavky. Ale my, výsledok hospodárenia sú celkové náklady a výnosy. Náklady a výnosy sa nesmú rovnať príjmom a výdavkom, pretože to hospodárenie dneska za rok 2013, perspektívou teraz vašej, je už plánované aj s decembrom. Vzdy, ja neviem, faktúry neuhradené, poistovné. Čiže oni v konečnom dôsledku majú hospodársky výsledok stratu vo výške 9623,1. Čiže tomto musíme robiť potom zmenu, ne? Lebo to je nás neprebité povýšenie, tak to neplatí. Čiže to bude potom strata? Strata podľa výkazu ziskov a strat, ktoré boli za Centrum sociálnych služieb predkladané aj na daňový úrad, aj na do registra registratúra informačného systému, aj na ministerstva všade, kde sa vychádza z výkazu a tam je hospodársky výsledok strata vo výške 9623,11. Centrum sociálnych služieb, oni sa vyučtovali príjmy a výdavky fyzických, ktoré mali a ktoré sa minuli. Ale keď bereme globál za celý rok výsledok, musíme na to dnes tým decembrom, čiže tam sú aj ešte faktúry a... Viete, pani Kuriaková bola zvyknutá ako v rozpočtových organizáciách ako tie zvyšné prostriedky ako odložiť na depozit a z tých sa potom vyplatili vždy v mesiaci január za december. My sme v podstate ich nechali na meste, tie zvyšné, ktoré nám zostali, ale nezostalo nám na celú tú januárovú sumu. Hej, lebo my sme postupne priberali zamestnancov, ale keďže sme už mali 13 ľudí, už nemohla slúžiť jedna na tej službe, lebo už sme mali aj ležiaci. Hej, keby to boli chodiaci, tak by sa to dalo, ale ako to už vyšlo, ako pri imobilnými. Dobre, tak dáme mestské zastupiteľstvo na mestové schváľuje výsledky činnosti a hospodárenie mestskej príspevkovej organizácie Centrum sociálnych služieb za 2013, strata vo výške 9623,11 eur. Hlasujte, páni poslanci, kto je za výsledky ruku, kto je proti, nikto a pripravil sa, je to všetci tomu poslanci sú za. Musím potom upozorniť, aby ste si ten rozdiel aj pozor, aby ste musiali. Ale viete, my teda tento rok máme už aj príspevok zo štátu, takže už si to vieme ako urediť. Unia, tento zákon potom by sa muselo riadiť tým, že keď už ste nedali toho štátu, tak by sa mala premena pre prezidentov na inú organizáciu. Ešte máte vy niečo vlastne? Nie, možno len pre zaujímavosť, že by som možno povedala, že z tých 25 teraz súčasných žijúcich ľudí sú len dvaja s pôvodným bydliskom mimo Oravský región. Ako jeden pán z Bratislavy, lebo tu má korene, iný pán z Nových Zámkov, lebo zase žije s jeho syn v Tvrdošine. Všetci ostatní 19 sú z Námestovského
Trnavského okresu a šiesti, ale nie šiesti, ale štyria sú z Dolnú Prístavu, ale takže ako je to pokaz, že ten región pôvodný Dolnú Prístavu okres. A kapacita, alebo do akých počtov sa mieníte dostať ďalej? Tak, celková kapacita je 62. Momentálne je 7 občanov, ktorí majú záujem si platiť jednu tú výzvu. Jednom sa to v podstate o tom hovorilo v lete, že možno niekoľko naložené na výzvu stretí, kým nie je to nenaplnený stav. Keď bude ako veľký, keď bude poradovník, tak potom prípadne jednak tí ľudia už medzi tým môžu aj upustiť od toho zámeru a môžeme potom na nich ako snažiť sa ich presvedčiť, že teda už to nechcem umožňovať. Hej. Ale takže podľa toho by sme sa tohto roku by sme sa chceli dopracovať na stav 55. Siedmi si platia na jednotku. A ak sa teda nám podarí obsadiť tých koncov roka 55. Štandardne sú dvojložkové? Áno, dvojložkové. Všetky sú dvojložkové. Len každý sa vlastne na tom dvojená zastupiteľ sa dovolí, že kým nie je stav naplnený, ktorý má záujem sa platiť celú roku, že to môže byť. Tak rok 2015 hodnotíme z finančnej stránky ako celkom dobrý. Nákladov 249 953 eur za rok. Hlavným atribútom bolo to obnovený park pozidiel, zmenila sa organizácia práce a ušetrilo sa značné množstvo pohodlných vôd. Prijatý bežný transfer na rok bol 584 369 eur. Z toho sme sa prakticky prejmestovali 553 769 eur. Rozdiel 30 600 eur bol vrátený 31.12.2013. Hospodársky výsledok firmy je zisk 11 000 eur. Strata bola hlavnej činnosti na meste, čo určite dotovali technické služby mesto, sumou 18 000 eur, z podnikateľskej činnosti sme vytvorili zisk 30 168 eur. Ďakujem. Ale to asi to ešte dávno, ale to nie je. To máš sa druhú. To tam máš. Čo je menej ako 50%. Čiže tu 50% bolo treba dodržať, tak myšli na dohaz. Môžem spýtať? Ďakujem. Účet 562. Úroky Klima Bank za obchodenie pohľadávky firmy Furnet Group. Áno, to bola odhodovaná skladka. A to bolo vlastne tú skladku? Nie. My splácame úver pre firmu, čo budú tak do roku 2015, do 1.1.2015 budeme splácať tento úver. Oni to mali byť, neviem? Oni to financovali, prefinancovali to prakticky. Tak pozvajem ešte jednu. Chce sa obýtať, tu je zberný dvor, ktorý sa najprv pohľadu po hej. Čo to tam?
černý plot, 2011. Keď nám prídu obyvateľe mesta vysypať odpad, tak sú kasírovaní za to náš. Námestové, keď to vezieš do Námestová, tak... Ja hlavím to zbohať. Vysvetlím, do Námestová to vezieš, že na zberný dvor je otvorený každý deň od 6 do 14 hodiny, v sobotu od 8 do 12. Dovezieš na zberný dvor do Námestová, porozdeľuješ po kontajneroch, posekávaš. Keď dovezieš zmiešaný na skladku, tak sa normálne účtuje ako zmiešaný. No, aj tam je tiež zberný dvor? Je zberný dvor. Sú pro kontajnery, sú to hlavne? Aj v Námestovej presnú, aby bol bližšie k občanom. Len toto sa... Tu je napísané od 6.14. Od 6. do 14. Ale vieme o tom, že to neplatí. Platí to. Počúvaj, prídeš na technické služby. Prídeš na technické služby do Námestova. Prvý hore zavretý kvôli tomu, aby sa tam nepromenadovali ľudia. Za ktorýmkoľvek pracovníkom prídeš, otvorí ti zberný dvor, rozdelí si suroviny tak, ako máš, odídeš. Vede sa evidencia, vede sa všetko. Áno, to som si všimol v sobotu, keď som tam bol. Môžeš si povedať. Len ide o to, že nie je tak žiadna tabuľa. Predtým tam bola tabuľa, že zberný dvor je otvorený v sobotu od 8. do 12. Je. Tabuľa. Je. Je. Stále som tam chodil, pozeral som sa. Je tam, ja som to nie. Na tej... Ale na ktorej? Na tej veľkej brane. Na tej veľkej brane. Na tej veľkej brane. Bol to... Je tam, ako to bolo. Vôbec tam nebolo. Ale je tam. Nie, bola, ale nie. Bola. Čo si medzi, keď som teraz je... Ale bola tam, je tam, ja som videl. Čo? Lebo viem, že som to už viacej razy navrhoval, aby zverný dvor fungoval aj cez týždeň. Netrvám, že to musí byť tých celých 8 hodín. Vtedy si im vravil, že to netreba. Kým sú tam pracovníci od 6. do 12. To je jasné, kým sú pracovníci. Viacej krát si mi vravil, že to netreba. To si dobre pamätám. A celú zimu nebol otvorený. Áno, nebol. Tak. Áno. Lebo tuto je napísané, že každý pracovný deň od 6. do 14. Tak dobre, ako budem rád, keď to bude takto aj fungovať. Ale cez zimu to nebude. Kým bude v takýchto podmienkach... Potom ty nemôžeš písať každý deň. Tam je to uvedené od marca do novembra. A potom, ako potom ľudia, ktorí majú nejaký odpad, ktorí niečo robia aj cez zimu. A keď nie je veľa snehu, samozrejme sa bavím, keď nie je veľa snehu. Keď je veľa snehu, samozrejme je to problém. Ale táto zima bola bez snehu skoro. A ten zberný dvor bol... Ja ti vysvetlím, prečo cez zimu to nie je otvorené. Nasypeš stavebný súd, nasypeš plastik do kontajnera, cez deň sneží alebo prší, keď si to prinozí, my to na druhý deň nevysypeme. Lebo ten kontajner je zamrnutý a stav. Len potom sa ľudia sťažujú, že stále sa vysypujú do potoka smeti. Nikdy by nebolo celoročné dvere dvory, veľké objemové kontajnery, Dávali na dva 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 dva
dvakrát do roka. My sme to mali mesiac, mesiac, potom boli dlhodobo, neúnosné ekonomicky. Spravil sa iný systém, nie dvakrát do roka, ale tri štvrte roka. Môžu tí občania odvážať ten odpad? Dvakrát do roka a tri štvrte roka je sakrátne skvýlostil. Keď si chce občan ten veľkou firmový a mimo tento termín, tak si ho zavezie na skladku do zbrovaru a zaplatí si. To je zo zákona. To je v tom poplatku máme toto zaplatené všetci, čo sme tu. Takže toto sa ťažko vysvetlí občanom, lebo to počujem aj ja akože prvýkrát v podstate. Ale tí ľudia, keď vidia, že jedný dvor, tak očakávali, že bude tvorený. Že bude k dispozícii, keby bol aspoň sa ten víkend v zime. Oni keď prerábajú sa bytové drajce, niekedy potom čo s tým majú robiť? Kto prerába, keď si najmä firmu, firma si to má zaplatiť. Povede. Toto je pre občanov. To je firmu. To je pre občanov. Občan má poplatku, nie podnikatelia.
Je podnikateľia a nie cudzí. Pretože sme my občania námestova platili za kurbináciu. Preto robia rekvizity. Tomu sa viem, to je samozrejme. A inak ide o to, že veľakrát bol stavený, tá tabuľa tam nie je teraz. Neviem ako, akým zázrakom, lebo fakt som sa pozeral. Fakt som sa pozeral, nikdy som tam nenašiel. Viem, že tam bola tabuľa v sobotu, to viem. Ale tú tabuľu, ktorá odkazuje, že to je každý tam povedal, tam nie je. Neviem prečo, hej. A ju odkaz, že si ľudia môžu ísť na vás na technickú službu, keď to zavrete. To je tiež normálny spôsob. Dobre, ale treba to tam nie, ak tam nie ju tam dajte. Jasné. No, počúvaj ma, daj tam nejaký poučenie, lebo nikaj ty vieš, že má ísť do hľadu v platnom cení, vieš. Ťažko vysvetliť, že akým bol starším. Proste vidia v rádu zavrieť, tak si myslíte, že tam nie je. Tam daj nejaký poučenie, lebo nie, alebo nie, nie. Lebo vieš, to čo som už dávnejšie navrhoval, čo na to, že sa to nemalo byť, hej, cez týde, a to som od teba počul, hej, tak to som naraz vidím každý deň. A videl som tabuľ, som sa chodil pozerať, viac rád som tam teda chodil, hej, ale to mohlo a tá tabuľa tam nebola. Hej, teraz som naraz čítal, to 6 do 14, hej, tak ono dobre by bolo, keby to fakt bolo napísané pre samozrejme na občanov na mesto. A tam keď vedosti ešte? Keď ti niečo zapovedal sa to? Nie, to je informácie o skutočnostiach, číslo člo 10, chcem sa mi pýtať, že účtovná jednotka sa pohľadí, ktorému sa zostavuje účtovná uzavierka do zvedenú skončení reči účtovajúce spoločnosti Artic Group. Ako tam máte pohľadá o čo tej firmy? Čo bola tá otázka? Kde ste pýtať? Furme. To je furme, ja spýtam papi. Veľkosť. A tým, kto je, vieš, je to je firma, čo správne prenadala nejaké veci. Mm-hmm. A vyvažala na skladku. A ostali nám dlžní nejaké 3000 eur. Koľko? Kto? Ostali nám dlžní nejakých 3000 eur. Tak sme to dali na súd. No a súd určil toto splácanie. No len sa to ešte ako žiťa aj. Píšete, že tu úplne sa bude práve. Dobre, chcem sa opýtať, prebehol nejaký audit, máme už nejaké výsledky? Výsledky auditu správu dajú niekedy teraz v augustu. Bolo bez problémov. Určite. Dostavíme nejaký zvláštny mail, tak preto sa pýtam. Bez problémov, my máme účtovníctvo v poriadku, všetko v poriadku. Takže ešte vedem, ale si myslíš, že prebehla v poriadku? Ja chcem ešte povedať, že pochváli pána riaditeľa aj chlapov, ktorí robili rekonštrukciu plotu na cintoríne. Prakticky je to teraz, ani som nečakal, že to tak pekne vyznie. Vstupná brána do toho mesta, ešte tá asfaltka tam chýba, kvôli ktorej niektorí boli proti. A aj tí ľudia, ktorí tam ležia, tak sa konečne už nemusia hanbiť za to, že mali najškarejší plot na hornej bráne. Chcem sa pána kultúrika opýtať, ešte aby vysvetlili ľuďom, že keď sa to toľko rokov nespojila tá oprava plota, nech vysvetlili ľuďom, kto ju spojil. No, nie. To veľa ľudí akože nadáva, že poslanci nič nerobia, nespalujú. Dlhé roky to tu nebolo spalené. Až toto zastupujú, že to spalilo. Áno, aby mohli to technické služby zrobiť. Ďakujem za pozornosť.
ty tu máš ďalší návrh, že valujeme ceníky, a ceníky je... To sú obsiahle. Inakšie ceníky, chcel som ich otvoriť, nedali to otvoriť. Nedali to otvoriť. Ani prvý mail o technických služieb, ani tie ceníky, nedajú sa otvoriť. No dobre, šťukol som, proste nedá sa otvoriť nič. Obidva maily od vás o technických služieb, tieto ceníky sa nedajú otvoriť. Takže nikto nevie, čo môžem spraviť. Problém je v tom, že ako aj ja som neviem, lebo buď máš slabší výkonný počítač, ktorý nie má. Ale je to príkladná rád, aby ľudí to takto mať. Nedá sa to tvoje. Nedá sa to tvoje. Nedá sa to tvoje. Tak môžeme ju preposlať. Petám, že sme dobré. Treba to zmeniť preposlať. Nemáme... To sa môžem čať. Hlavne sme neschovali niečo, čo sme fakt nemohli otvoriť, ale asi viacerý. Ja myslím sa, že som to jeba ja. Skús to, lebo to... Ja som pozeral na stránke technických... Nedá som to nenájom. Veď bávam ako... To je to, že keď to nešlo, ja som si... Ani jeden, boli tam 4, 29 a 27. Čo je to? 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 Obstarávanie dlhodobého majetku, prirastí úbytky 81 tisíc. Prvého prvom 2014. Ako? To bol ten nákup v roku 2014. Nákup? Aj 81 prirastok a úbytok 81. Fakticky skoro tady sa ten nákup. Čo si ti prišiel, čo si si odišiel? Čo to? O čo sa povedal? Teraz čo prevedla aj do svojho majetku? Neviem, či to
tak som to pochopil. Do majetku technických služieb, keď som ho musel zaradiť na ňu tri, ne? Aj keď pán primátor Triaz vyhral dvakrát, zopakoval, nech sa mu vypredávať. Čo som požiadal? Čo som povedal? Možná to by dostal, ste povedali, že tak to sa prehrávam. Ja som prehrávam si pýtam pochopil. A primátorovi. Ale ja nerozhodujem o predaji ani o kúpe. Vy vyhlasujete a vyhlasujete. Ja to teda hovorím. Tak som môže povedať, že o predaji nie. Rozhodujete o predaji o celé. Ale my nemáme o predaji. Čo ho nepredajú? Mesto je české služby. Tak je tam, kde je. Ja je prečo, prečo je tam, kde je. Nemnec. Teba sa pýtali, čo to je. Ja je to celé. Nie, nie sa pýtali. Idem sa mať krátve, jednoduché, jednoduché, hotové hlaničky. No a teraz tam bude dobrý traktor? No bude tam dobrý traktor. A skvalený? Neskvalený? Ne, ja neskvalujem, ja nehlasujem. To by si skvalil. Ale viete, čo sa má robiť, čo sa nemá robiť? Už rok nie je skvalený. Takže... Ja som opredať, ne? Ja to pravím, že ako vy, hej, to je tam nebe minie. To je to, čo je to, čo si mohol vnímať, tak to hodnotujeme, opak základov a obyvadiel, čo treba robiť súťažov, a to nás sa bavíme o 80 tisíc obejdov na nás, takže to je... Ja chcem len povedať jednu vec, ako sa kúpil tento hnutelý majetok na firmu, tak sa za jeden rok ušetril na náklady pre vás kvôli 249 953 eur. Ja, nerátaj tento rok, lebo tento rok sa celkovo ušetril všetky mesta, to zase je... Lebo ešte sa spýtam takto, dobre, mám. Pýtam sa, ten traktor, koľko pracuje mesačne v prípade? Ja som hovoril o tri razy. Placi, ja vám tu vysvetlím takto. Placi? Takto, pani poslanci, ja vám tu vysvetlím takto. Koľko pracuje sypač? Koľko pracuje cisterna? Koľko pracujú kosačky? To máme všetko to predať? Nevrať, že mám predať. Ale si nekúpol. A druhá vec je taká, a druhá vec je taká, že on by mohol pracovať. Len ja nemôžem sa pracovať. A to je jedna vec boli to, lebo by som prešvihol tých 50%. Hej. To je čo? 50% podnikania. Podnikania. Kde by pracoval ešte? Zabeľovanie ešte stále legálne. Ako je legálne? Nie je legálne. Ale to nadrčujeme sa to, ako som hrával o 3 tisíc eur pre pán Veciek. A tu nám máme takto 800 tisíc a 2 tisíc. Ale vy, čo mu nedochádzate, stále iba traktor. No lebo tam staré je. No dobre, ale je to občanov. Ale dneska sme sa bavili aj o... Ja mám zisku za 240. Ale však máte svojho voličov, nie? Čakujem sa po... Áno, čakujem za 240. Ďakujem mikroplavu, očakávam pre nádej. Dobre. Ďakujem za pozornosť. Chcem upozorniť pána Borovňaka. Ďakujem. Že no, to mi nevadí, keď si mám uskoriť. Ale ide mi o to, keby on mal prenajať štátnym majetkom, tým pádom by podnikal, tým pádom by nesiel už duplom tých 50%. Tak tvoj nápad je, no, taký trošku to vyno, ale to nič. Hej. Tým pádom by si uškodil týto nápadom technickým službám. Keby celý rok, na jeseň, mali prenajaté štátne majetky takýto tých traktora na hlbokú orbu. Tak si trošku uvažte, že...
Možno by bolo zvedať, ak sme sa ním kontrolujú, nech to preverím, či je to v pohode a či to v poriadku, že sa takto prevedú do majetku. Počkajme na audit, bol urobený audit, počkáme, ako, ako dopadne a potom sa môžeme odobrať. Ja teraz neviem ruku, aby som schladil za niečo, čo... Tu vidíme normálne príklad, ako sa to normálne robí, hej. Nákup motorového vozidla Tatra 148 pri hasičov, ktorý sme schladili. Mesto robíte súťaž, aby sme ju mohli kúpiť. Ponuka sa vyberie to najlepšie. Tam nie je žiadny problém. Povedali, navyšili sme im rozpočet, nie je žiadny problém. Hej. Pri kúpe aj staré Tatry, alebo pri kúpe aj traktora, nebol žiadny problém. Niečo sa nedodržalo, ale nebolo to z našej chyby, ani z našej chyby. Hej. To znamená, že pokiaľ sa vyskytne situácia, že sa zaujímavá ponuka, hej, to znamená, tam môže byť aj priamo kontrakt. Prosím ma, jedna vec, vám nejde o to, že tam kontrakt, vám ide, vy idete len rypať, hej, do všetkého. Ale ani nás ste sa nespýtali, aká spokojná. Odpisuješ, ty keď kúpiš ten stroj, ty odpisuješ. Ty musíš zohľadniť cenu podpisovania stroja nákladov na tento stroj, nákladov na prevádzku tohoto stroja. Všetko musí byť zohľadnené v cene. V cene. Dal si cenu pre mesto 39. To bola cena pre cudzí? Podľa týchto cenu musíš vyrátať. To bola cena pre cudzí? Odpisy to, že je to mesto zaplatí, až tam pofám dávať odpisy? Ja neviem, ale takto vyšlo som sa sredko, takže oni to písu. Keby sme nám dali nic mestských, tak to nemôžeme. Dobre, ale technické súdy sú mestské. Ale je to nie. Ale ty hovorím, čo si zapýtam. Áno. A je pravda, že stroj sa písu, ja neviem, možno 4 roky, možno 6, tak 6 rokov. Z rokov sa musí tá cena do tej rozpustiť, tá nakupná cena do odpisov. Ale ten stroj, keď bude 6 rokov, ja neviem, ho vyhranie 10 po družbách, tak tu bude 20 rokov a po tých 6 rokov tam odpis nebude žiadny. Čiže tá cena teoreticky vyšla čistý ten nákup naftu a toho robotníka, čo bude cenu. A ten jeden traktor spraví za 4 traktory so 4 chlapmi, so 4 výplatami a tak ďalej. Logicky gazdovské tieto počty varivieru. Neodhrnie to, čo odhrnie tento vektací. Uvedomte, že na tých brehoch boli problémy s odhrnením, tých jam, čo bolo a tak ďalej. Tento traktor to dokáže odhrnúť. Ani raz tam nebol na brehoch na snečné. Ešte. To je, ako mám dôvod, aký ukáže, mám odhrnúť.
Máme fotky ako krásne zrenia, chodníky, ťažký traktor, ktorý má brýt, gumeny, nepoškoduje obrubníky, ako keď sa do tých VCTčkov, že sa poškodí všetky obrubníky. No ale okrem mňa osa. No. Prikalamita. A ako sa poškodí brýt? A tento potlačil cez skalamitu. Ja sa chcem spýtať, dobre. Za ten traktor sa dá zamontovať aj nejaká drtička na drevo? Dá sa drtička, dá sa sypať, dá sa... Pretože tu na meste, čo si všímam, vždycky boli tie zelené kontajnery nabité kadejakými drevenými halúzami a týmto pádom by sa to mohlo vlastne takto recyklovať a používať na... Postupne doplňať. Na nejaké vykurovanie. Keď by bol nabitý kontajner, nemusí používať nakladné auto, nemusí platiť daň cestnú, lebo za traktor sa neplatí cestné. Ďakujem, to je aj nejaký plato nejaká. Veľký normálny pokus. A fakticky, no kde je teraz to? Dobre, a v jakom majetku, v jakom? To vlastne majetku, v majetku technické služby. Nikto držal sa, dvaja sa držali.